Dnes by som vám veľmi rád predstavil nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza na sídlisku Zátručie v okrese Martin, ktoré sa síce nevyznačuje ako tichá lokalita, ale za to vám ukážem jeden skvostný byt. Volám sa Jan Majerčík a pracujem ako realitný makler pre TU Reality. Nech sa páči, poďte za mnou. Tak a nachádzame sa v priestoroch samotného krásneho trojizbového bytu, ktorým vás postupne prevedem. Poďte za mnou. Byt sa nachádza na druhom poschodí 7-poschodového bytového domu a pozostáva z troch obytných miestností, kuchyne, kúpeľne a toalety a priestranné lúžie. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2018. Boli vymenené komplet rozvody elektriny, vody, boli zreštaurované stierky, vymenené podlahy, zrekonštruovaná kúpeľňa a jadro naozaj veľmi vkusnými a drahými materiálmi. Mesačné náklady na tento byt predstavujú 180 eur plus energie. Veľkým benefitom je možnosť detskú izbu, ktorá je priestranná a dispozične riešená dvomi samostatnými oknami, rozdeliť na dve izby a získať tak možnosť štvorizbového bytu. Takže toto bola dnešná najlepšia ponuka. Čo sa týka okolia, v okolí sa nachádza bohatá občianska vybavenosť a dostupnosť do mesta. V prípade záujmu ma neváhajte ešte dnes kontaktovať s termínom obliadky.